Ahojte, chcel som vám len povedať, že chcel som natočiť video GTA alebo Minecraft, čiže do toho som zabudol, ale nešlo mi to, takže asi je preveľaký pochybov sa mi zdá, takže už ma asi musím vysvetliť, čo som vám chcel povedať. A možno môžeme ešte teraz nejaké videá, dajme tomu, ja viem, môžete vidieť video Adam Games 12. Tam budete mať také videá, dobre. A pošlem do popisku jeho kanál. Takže, takže choďte na jeho stránku a tam natočíme nejaké video. Lebo mi to bohužiaľ nejde, a to je vás čítať. A to je všetko. A ešte som chcel jedno video povedať. Gogo, dajte ma do priateľov, ak pozeráš to video. Lebo chcel by som niečo len vedieť. Nechcem to povedať pre diváky. Takže, neviem, čo to video bude také prosté. Takže Gogo, dajte ma do priateľov na Facebooku alebo tak. Dobre, tak čaute, tak choďte na stránku Adam Games 12. Ešte vám to zopakujem 5-krát, 3-krát, 4-krát. Adam Games 12 a teraz vám niečo povie Adam Games 12. Máte moje video v popise. Máte moje video v popise. Takže Gogo, daj ma do priateľov, alebo natoč nové video a môžeš tam niečo povedať. A ja to urobím. Dúfam, že mi tam nepovieš tržníci. Co? No. Takže teda ja to idem nejako urobiť, keď je priateľ počítať, tak asi zajtra. Zajtra, ale nemám asi čas. No tak zajtra. Takže nezabudnite Adam Games 12. Ideme natočiť teraz hneď video. Takže čaute a nezabudnite Adam Games 12 a Gogo natoč nejaké video alebo sa mi daj do priateľov. Čau.